Prečo išli vykopávať mŕtvolu po 2 rokoch? Prečo nechcú zavrieť Kána? Je to účelovka. Niekoho osobný záujem. Tým gorilá má vo svojej pracovnej náplni hlavne korupciu v štátnej správe. Ak sa popri tom dostali k takémuto skutku, asi im to nejaký čas trvalo, kým zabezpečili všetko, čo mali. Černák je odsúdený na doživotie a zaradený v najťažšej nápravno-výchovnej skupine. Aj v rámci doživotného trestu môžete dostať zaradenie do ľahšieho stupňa s voľnejším režimom. Môže dostávať napríklad viac návštev. A potom, aj keď je o tom priskoro hovoriť, každý páchateľ má nárok požiadať po 25 rokoch o podmienečné prepustenie. Súd by rozhodoval, či je schopný sa vrátiť do spoločnosti tak, aby ju neohrozoval a nebol pre ňu viac nebezpečný. Viem len to, čo mi povedal Černák. Vraj prišli za ním, že majú poznatok a aj niektoré ďalšie, že v roku 2014 hovoril o tejto veci týkajúcej sa Ruska a či je ochotný o tom vypovedať. Majú aj iné poznatky, pretože Černáková výpoveď by na vznesenie obvinenia nepostačovala. Zavolal mi a spýtal sa ma, čo má robiť. Bál sa toho, že zasa len on zostane ako jediný obvinený a bude si sýpať popol na hlavu a ostatní zostanú vonku. Že si hodí na hlavu 20 vrážd a ešte viac si ublíži. Povedal som mu, že ak raz začal rozprávať a neuhýba, tak každé jeho najmenšie zaváhanie voči nemu zneužijú. Nemá čo stratiť. Černákovú výpoveď potvrdil aj Kaštan. A Kaštan je nevyspytateľný. Týmto si Kaštan už ublížiť nemôže. Je odsúdený za vraždy a v ďalších je rozpracovaný. Ak bude žiadať o podmienečné prepustenie z väzenia, tak tiež bude chcieť poukazovať na trestnú činnosť, ktorú pomohol objasniť. V tejto veci navyše nijak neutápa Kána, ktorý ho platí. Som o tom presvedčený, že Kán je ten, ktorého prokuratúra chráni. V tom období, keď ho Kán usvedčoval, som Černáka nezastupoval a nebol som činný ako advokát. Ale od Černáka viem, že Kaštán usvedčoval Černáka nepriamo a Kán len v tichosti. Navonok vystupoval tak, aby si Černáka nepohneval. Černák si veľmi dlho myslel, že Jano Kán ho nezradí. To už som ho zastupoval ja, keď sa dozvedel, že Kán celý čas podvádzal. Pavol Rusko je inteligentný človek, veľa dokázal, nebudem teraz hodnotiť jeho povahové vlastnosti, ale nie je chudobný. Keby išli do takéhoto stíhania bez toho, že by mali silné dôkazy, to by bola hanba. Ak raz polícia vznesie obvinenie za trestný čin vraždy v štádiu prípravy a pustí to do médií, ako potom vysvetlí, že by ho nestíhala? U organizátora alebo objednávateľa vraždy nepripadá do úvahy ani podmienečné zastavenie trestného stíhania, napríklad pre svedectvo v inej veci. Ak tým gorila za tie roky narazí na takýto skutok, je úplne logické, že sa ho snaží preukázať. Dostali sa k zaujímavému skutku. Určite spravili šetrenie a keď zistili, že majú dôkazy na vznesenie obvinenia, tak to urobili. Som presvedčený, že Černák a Kaštan nemali možnosť sa spojiť a zladiť si výpovede. To, čo opisujú, sa teda mohlo udiať. Motív sedí. Chcel prepísať podiel pani Volcovej a mala sa stratiť zo sveta. Rusko hovorí, že ten podiel nepotreboval. Bol neodvolateľný a silný generálny riaditeľ. K
To má veľa, však chce ešte viac. Mal 33 rokov, ženy mu ležali pri nohách, od vieme ktorej až po ďalšiu. Mal kopu peňazí, svet bol gombička. Poznal predsedu vlády, Annu Naďovú, pod svete. Nebolo mu rady. Pre mňa Rusko nikdy nič neznamenal, ale vybudoval televíziu. Dostal sa do politiky. Nebavme sa o jeho charaktere, ale o schopnostiach. Ľudia, ktorí sa vedia obracať a k tomu majú pokrivený charakter, dnes majú zelenú. Nie je slabým súperom pre prokuratúru. Keby som bol vyšetrovateľ, návrh na vzatie do väzby dám. Odôvodnil by som to tým, že je dôvodne podozrenie na ovplyvňovanie svedkov a u ňoho aj podozrenie utiec, keďže je bohatý. Jeho advokát určite bude hovoriť, že podstatné výpovede už boli urobené. Po 20 rokoch nemá čo ovplyvniť a nie je nebezpečný. Väzbu môžu nahradiť probačným dohľadom a tým, že sa bude každý týždeň hlásiť. Keď budú chcieť, tak ho zavrú. Keď nie, tak ho nezavrú. V mojej praxi som sa stretol s rôznymi kauzami. Napríklad s väzbou za bitku dvoch žien na ulici. Dievča mi držali 6 rokov v base. A zažil som aj prípad, kde chlap dobil policajta na polícii za zadržaný vodičák v kancelárii a nezobrali ho do väzby.